Dobrý deň, dnes by som vám rád predstavil výsledky a činnosť marketingového oddelenia železiarní Podbrezová v oblasti digitálneho marketingu na 20 slajdoch počas 10 minút. Koncom roka sme publikovali novú korporátnu web stránku, ktorá komplexne predstavuje život skupiny železiarne Podbrezová a kladie dôraz na témy udržateľnosti. Web zahŕňa naše environmentálne, sociálne aj politiky v oblasti riadenia od zelenej ocele, obnoviteľných zdrojov energie a ochrany ovzdušia či vôd až po starostlivosť o zamestnancov, podporu regiónu a komunitu. Ide o modernú platformu, ktorá transparentne komunikuje naše záväzky a dlhodobú zodpovednosť voči ľuďom aj životnému prostrediu. Naša digitálna sieť dnes spája celú skupinu od centrálnej korporátnej stránky cez produktové weby, oceľové rury až po stránky predajných spoločností. Zákazníci tak získavajú jednotný prístup ku katalógom, produktom, skladovým zásobám. Počas roka zároveň prebiehala rozsiahla úprava a modernizácia webov dcérskych obchodných spoločností, vrátane migrácie obsahu z pôvodného prostredia Lotus Notes do systému WordPress. Produktové stránky našej digitálnej siete poskytujú technický obsah až v 6 jazykoch, čo umožňuje zahraničným zákazníkom jednoducho vyhľadávať normy, rozmery aj dodacie podmienky. Okrem toho fungujú 4 samostatné webové portály predajných spoločností skupiny. Najpokročilejšie funkcie ponúka stránka Pipex Italia, kde je dostupný interaktívny sklad. Na tomto slajde je detailnejšie ukázaná možnosť, ako vyhľadávať oceľové rúry podľa technicko-dodacích podmienok, rozmerových noriem a akostí materiálu. Používateľ si môže jednoducho zvoliť príslušnú normu, TDP alebo rozmerový štandard a systém mu automaticky zobrazí dostupné výrobky. K dispozícii sú aj doplnkové aplikácie, ktoré umožňujú vyhľadať chemické zloženie ocele, porovnať jednotlivé akosti alebo prevádzať fyzikálne veličiny súvisiace s oceliarstvom. Cieľom takejto komunikácie so zákazníkom je generovať dopyt, alebo inak povedané generovať kvalitné lídy a získavať nové kontakty. Tu je pohľad na výkon produktových webov v organickom vyhľadávaní, SEO, počet zobrazení, kliknutí a počet fráz, pri ktorých sa web umiestnil na prvej pozícii. Napríklad český web má 67 prvých pozícií, čo znamená, že pre 67 s rúrami súvisiacich fráz je na vrchole výsledkov vyhľadávania. Údaje sú za mesiac november. SEO znamená klasické prirodzené vyhľadávanie vo vyhľadávačoch. GEO Generative Engine Optimization je nová výzva, ktorá vzniká s nástupom AI. GEO nám zatiaľ prinieslo iba niekoľko desiatok návštev a vygenerovalo 3 lídy, ale ukazuje sa, že optimalizácia pre AI bude pre budúcnosť digitálnej komunikácie kľúčová. Tento slajd ukazuje krajiny pôvodu návštevníkov našich produktových webov. Tabuľka vľavo prezentuje počty aktívnych používateľov podľa jednotlivých krajín, zatiaľ čo koláčový graf vpravo zobrazuje jazyky nastavenia prehliadača, v ktorom si návštevníci naše stránky najčastejšie prezerajú. Zároveň vidíme aj jazyky ako odtiene sivej farby, v ktorých sú dnes naše produktové weby dostupné. Z údajov je zrejmé, že ďalším logickým jazykom na rozšírenie by bola arabčina, prípadne francúzština alebo taliančina. Tento slajd predstavuje prehľad reklamných aktivít v rámci vyhľadávania Google a obsahovej siete Google. Na ľavej strane vidíme počet aktívnych kampaní typu Search, ktoré cielia na rôzne jazykové a geografické segmenty. Na pravej strane sú zobrazené kampane Performance Max, ktoré zasahujú používateľov naprieč celým ekosystémom Google od vyhľadávania, YouTube a Gmailu až po Discovery a partnerské siete. Tieto kampane spolu počas prvých 11 mesiacov roku 2025 vygenerovali viac než 1600 konverzií a dosiahli takmer 187 000 kliknutí. Celkové náklady na túto aktivitu presiahli 49 000 eur. Tento slajd ukazuje medziročnú zmenu vo výkonnosti vybraných reklamných kampaní, konkrétne pre najdôležitejšie typy konverzií odoslanie dopytového formulára a odoslanie e-mailu. Ide o metriky, ktoré priamo súvisia s obchodným výsledkom a teda ich považujeme za najhodnotnejšie konverzie. Najvýraznejší nárast bol zaznamenaný pri produktovej vyhľadávacej kampani ENS produktová, kde pracujeme s technickým obsahom založeným na normách, kategóriách a akostiach ocele. Tento typ komunikácie prilákal presne tých používateľov, ktorí hľadajú konkrétny technický produkt, čo sa odrazilo na raste konverzií o viac než 170%.
Veľmi silný nárast vykázala aj nemecká Performance Max kampaň GR Max, ktorá zaznamenala tiež výrazne medziročné zlepšenie. Výrazné skokové zlepšenia vidíme aj pri kampaniach zameraných na arabské trhy. Aj keď sa môže zdať, že niektoré kampane majú vyššie náklady v porovnaní s tempom rastu konverzií, realita je taká, že výrazne stúpla kvalita získaných lídov. Tento slajd jednoducho demonštruje počet dopytov získaných prostredníctvom dopytového formulára. V zozname vidíme iba obdobie približne 2 týždňov od 22. novembra do 7. decembra. Za takto krátky čas bolo prijatých približne 40 hodnotných kontaktov. Nezáleží na tom, či tieto podania nazveme dopytmi alebo obchodnými príležitosťami, ide o používateľov, ktorí sa preklikli až na formulár, investovali svoj čas, vyplnili technické parametre a poslali ich nášmu obchodnému oddeleniu. To znamená, že ide o vysoko kvalifikované kontakty s reálnym obchodným potenciálom. Tento prehľad tak potvrdzuje, že kombinácia webu, SEO a reklamy znamená tvorbu nových obchodných príležitostí. Slajd sumarizuje, koľko kontaktov, lídov priniesli jednotlivé zdroje návštevnosti. Najviac konverzií generujú platené kampane spolu 1680 kontaktov. Veľmi silný je aj organický zdroj 1078 kontaktov a priamy prístup, ktorý potvrdzuje stabilnú znalosť značky respektíve webu. Presmerovania a e-mail marketing tvoria menší, ale stále dôležitý podiel. Tu je pohľad na pomerné čísla. Z grafov je jasné, že najviac lídov v absolútnych číslach prináša vyhľadávanie a platená reklama. Najvyššiu efektivitu, teda koľko lídov vznikne na jednu návštevu, dosahuje najmä e-mail marketing. Presmerovania zo sociálnych sietí a iných webov majú tiež svoj význam. V tomto prehľade sú uvedené len tie lídy z e-mailového marketingu, ktoré boli získané cez webovú stránku, teda od príjemcov, ktorí sa preklikli na web a následne odoslali formulár alebo klikli na kontakt. Treba však doplniť, že významnejšia časť oslovených reaguje priamo na e-mail bez návštevy webu. Tento podiel predstavuje približne 2% všetkých odoslaných e-mailov a preto je reálny vplyv e-mail marketingu ešte vyšší, než ukazuje tabuľka. V oblasti e-mail marketingu pracujeme v úzkej spolupráci s Pipex Italia a využívame platformu Brevo, ktorá nám umožňuje pravidelne a efektívne komunikovať so zákazníkmi. V roku 2025 bolo odoslaných 41 kampaní, ktoré boli distribuované opakovane na viac ako 4000 e-mailových adries. Tieto kampane priniesli stabilné výsledky, ktoré vidíte v slajde. Open rate 24% je nadpriemerný výkon pre priemyselný sektor, kde sa bežne pohybuje medzi 15 a 22%. Click rate 2,6%, čo je mierne pod priemerom, no stále priateľné vzhľadom na odborný charakter obsahu. Celkovo možno povedať, že e-mail marketing predstavuje stabilný komunikačný kanál s vysokou mierou dôvery a s potenciálom ďalšieho rastu. V spodnej časti slajdu sú uvedené 3 najúspešnejšie kampane. Tu poukazujeme na výkon našich organických príspevkov na sociálnej sieti LinkedIn. Najsilnejšie výsledky dosahujú technologické a investičné témy, ktoré dlhodobo rezonujú u profesionálneho publika. Najúspešnejší príspevok dosiahol viac ako 1800 zobrazení, 148 kliknutí a 12,4% CTR, čo je v priemyselnom segmente mimoriadny výsledok. Väčšina postov sa pohybuje v rozmedzí 4-6% engagement rate, čo potvrdzuje, že obsah je pre našich sledovateľov hodnotný a dobre cielený. Výrazný vplyv na zvyšovanie dosahu má aj aktivita jednotlivcov, napríklad ako zdieľania zo strany kolegín Betty Previtali a Zuzany Lilkovej. Pravidelné zdieľanie príspevkov obchodníkmi je dnes štandardom v segmente B2B. Pomáha zvyšovať dosah, podporuje akvizičné aktivity a buduje povedomie o značke medzi potenciálnymi partnermi. Platené kampane na LinkedIn boli v roku 2025 zamerané najmä na budovanie povedomia o našej spoločnosti. Napriek tomu, že LinkedIn patrí v B2B reklame k najdrahším platformám, dosiahli sme za investíciu len 1200 eur viac ako 200 000 zobrazení a veľmi silnú odozvu používateľov. Najlepšie fungovali témy o recyklácii a energetike, ktoré majú prirodzene vysoký záujem v sektore oceli. V kampaniach sa potvrdilo, že naše technologické a investičné témy budujú autoritu značky a tieto výsledky výrazne prekonali očakávania. Facebookový profil železiarní Podbrezová sa napriek tomu, že vznikol len v apríli 2025, rozbieha veľmi dobre.
Vidíme, že videá dosahujú výborné výsledky a komunitný obsah, najmä šport, regionálne aktivity a interné udalosti pomáha rýchlo budovať publikum. Na rozdiel od LinkedInu tu fungujú viac ľudské a komunitné témy, ktoré prirodzene generujú lepší engagement. Technické príspevky síce priťahujú menej reakcií, ale majú dôležitú imidžovú úlohu. Organický dosah je stabilný a prirodzene rastie. Cieľom je udržať pravidelnú komunikáciu a kombináciu videí, ľudských tém aj technický obsah. Instagramový profil Železiarní Podbrezová je úplne nový, preto je súčasný počet 25 sledovateľov prirodzený. Už teraz však vidíme, že obsah má veľmi dobrý organický dosah, najmä Reels, ktoré generujú takmer polovicu všetkých zobrazení. Aktivita je na nový účet výborná a profil má potenciál rásť rýchlo, ak budeme ďalej kombinovať Reels pre dosah, statické príspevky pre interakciu a komunitné témy pre zapojenie publika. SmartSub chatbot sa ukazuje ako veľmi efektívny nástroj na zachytávanie návštevníkov. Vidíme, že väčšina komunikácie sa spúšťa automaticky, čo znamená, že bot dokáže včas reagovať a ponúknuť pomoc. Interakcia je pomerne vysoká, návštevníci klikajú na tlačidlá a pokračujú v konverzácii, čo potvrdzuje, že jeho štruktúra je dobre nastavená. Zároveň však platí, že chatbot zatiaľ rieši len základné otázky. Preto tu vidíme obrovský potenciál do budúcna, doplniť viac technických odpovedí, prepojiť ho na AI a zlepšiť zber spätnej väzby. Tým by sa z chatbotu stal nielen informačný asistent, ale aj plnohodnotný generátor kvalitných lídov. Ročné výdavky na prevádzku chatbotu sú približne 450 €, čo je veľmi priaznivý pomer cena-výkon vzhľadom na množstvo zachytených interakcií a podporu zákazníkov 24 hodín a 7 dní v týždni. Weby majú vysokú mieru interakcie 385 000 klikov ročne, čo si môžeme predstaviť ako 100 návštevníkov denne, pričom každý z nich vykoná približne 10 klikov. Alebo inými slovami položí nám 10 otázok. Ponúka sa tu otázka, koľko návštev má náš stánok počas veľtrhu Tube. Na globálnej mape nenachádzame biele miesto. Chatbot významne pomáha konverziám, keďže z takmer 7 000 správ vzniklo vyše 2400 interakcií. Vidíme aj veľmi silný záujem o kontakty, viac než 2500 klikov na telefón alebo e-mail. Leadform priniesol vyše 1000 odoslaní a B2B návštevníci si stiahli viac než 1000 dokumentov. Zámer pre rozvoj našej digitálnej komunikácie. Prvou úvahou je príprava arabskej jazykovej mutácie webu. Analýza návštevnosti ukazuje výrazný záujem používateľov z Blízkeho východu. Aby bola lokalizácia profesionálna a dôveryhodná, bude potrebná spolupráca s kvalifikovaným native speakerom. Druhým zámerom je rozšírenie nášho chatbotu o umelú inteligenciu. Dnešné dáta dokazujú, že chatbot generuje vysoký počet technických a obchodných interakcií. To znamená, že zákazníci aktívne vyhľadávajú normy, rozmery, materiály. Preto odporúčame doplniť schopnosť chatbotu odpovedať a tak zlepšovať kvalitu generovaných lídov. Keďže implementácia AI si vyžiada vyššie náklady, navrhujeme začať krátkou pilotnou fázou na 1 alebo 2 weboch počas 3 mesiacov. Až po vyhodnotení prínosu odporúčame nasadiť riešenie na viaceré produktové weby. Obe odporúčania smerujú k rovnakému cieľu skrátiť cestu zákazníka od prvej otázky až po obchodný dopyt a vyfiltrovať lídy s hodnotou pre našu spoločnosť.